takže toto je druhé pokračovanie tohto videa. Mne sa to vyplo, lebo jak som povedal, ja som si stiahol bezplatnú verziu. Teda, chápete, môžem natočiť, jak som povedal, už iba 10 minút, takže mne sa tých 10 minút vyplo. A ja teda točím ja hneď v druhý deň vydám pokračovanie. Hneď na druhý. Sakra. Toto musím vykopať, lebo to sa tu nenájde len tak. Wow, už sa smieva, ne, máme prúser. Ovce, musíme rýchlo zabiť ovce, to je proste, toto je Boží chrám. Počkajte, ja sa hneď vrátim. Dobre, takže som späť. Musíme si tým pádom to rýchlo vyrobiť, ne? Rýchle. Tak. Stihli sme to predtým. Fuj. Už som si myslel, že už nás roztrhajú tie príšery. Keď sa vyspíš, tak ťa príšery roztrhať nemôžu ako keby zabiť. Hej, roztrhanie tu neexistuje. O kravie, aby sme mali ďalšie papanie. Čo tam je papanie? Zabijeme. Už to, aby som sa... Sakra! Dobre, prejdeme sa do nej. Do toho kostlivce! No, takže to bola, ako sa to u nás hovorí, rýchla smrť. Zabijeme si viac oveciek. To sa mi to vyplo, jak som povedal. Ospravedlňujem sa, pokiaľ to niekomu vadí. Tak sa prosím vás nehnevajte, lebo som zabudol, že mi končí čas. Tohle nebudeme potrebovať. Tak. Nevidím moc dozadu, lebo keby som si našteloval... Mám 8 čankov. Tuto nastavení grafiky. Mám 8 článkov a keby som si nastavil 16, tak začne mi bugovať Minecraft. Ale môžeme to skúsiť. No. 16 článkov. 16 článkov. No. Neviem, aký je na tom rozdiel. Lebo zatiaľ vidím tak asi ale... koník! Rád by som videl, čo sa vyrába sedlo. Tak, tu sa usídlime, tu budeme asi bývať. Ale asi domček, jak som povedal, budem stavať až v druhom videi. Takže vy mi to môžete napísať do komentárov, alebo ja sa sám rozhodnem, pokiaľ tam nenájdem žiadny komentár. No. OK, zabijem ešte tieto ovce. A ináč zbranie sa vám, teda vlastne nástroje, ktoré máte, sa vám míňajú. Čiže si ich budete musieť zase vyrobiť. Tak, ako som vám to ukazoval, sa to vyrába aj z diamantov, ktoré naťažíte, zlata a železa. A možno z toho bude taký môj diel, že z hry pre jedného hráča. A toto zatiaľ ukazujem, ako prežiť prvé dni v Minecrafte. No.
OK, tak toto by bolo pre dneska všetko. Pokiaľ sa vám video ľúbilo, nezapomeňte dať like, pokiaľ sa neľúbilo dislike. A ja sa s vami učím a ahoj!